Čiže sa mi byla batéria, čiže sa ospravedlňujem veľmi za to. A mám teraz 1%. A spravil som to aj tak, že... Ale... Ono som teraz zamýšľal, že to tam netreba dať, stačí to len takto. Lebo toto nepotrebujete vyťahovať, aj keď sa to dá vyťahovať. Nech sa už ošetrajú. No a dá sa tam normálne dať a vy potrebujete, aby sa to vyťahovalo tá chvíľovina takto hore dole. Čiže jak to budete mať... Počkajte. Budete mať takto, tak. A prečo to na ne dodať? Ja som to asi dosral. Ja som ešte nič nerobil. Oh my god. Čo ti hrabe? No nic, borci, ja som to asi dosral. Ale nemám čo dosrať, lebo to tu všetko je dosraté. Čiže to je jedno. Ale ja teraz zmýšľam, že skadiaľ bol ten karburátor. To bolo takto to malo byť, nie? Ja väčšinou nechci ísť teraz dole, keď tak malo byť. Choďte sa dole, lebo do očí to nechcete dostať, ja som už dostal. Nie to nič bude príjemné. To je už veľakrát stalo, akože. Môžem o tom vyprávať, básniť. Tu nádherné. Toto by sme mali. Fuj, som... To je radšej slabšie. A musíte aspoň mať ten tlak. A som myslel, že by som to nerobil takto. Tak úplne debil, ale by som to... Nemôžem spraviť, že by sme si dali preč túto blbosť. Lebo toto už tento stôl, ten prežije aj toto tretiu svetovú za chvíľku. Ale ešte stále je dobré, že to treba vyhadzovať. Pekne vyčistíme, aj keď to nemá žiadny vplyv, ale veď, aby to bolo krásne. Takto. Trocha medzi toto, kde sa ten sprej nedostal, ale tá sa už dostane. Tože ten stôl nič Ty kokos. No si, aké vidíte, je to černota. Ty kokos. To ti hrabe. Ty vogo. Vidíte to černé? To sa hovorí čistič. Takto. A toto nie je ani začiahnuté. Vynikajúco. Takže potom sú suché strašné prsty, čiže ja by som si to radšej potom s niečím, keď tak natrel nejakým krémom na ruky. Akože. A neviem, či toto je špina, alebo to... Tam má byť. Nie, to je špina. No, tu chceme dať dostať preč. Sa dialo. Dobre. Toto by sa mali vyčistené. Troška je to čistejšie ako predtým. A mrznú mi ruky, ale ja neviem z čoho. Rukavice nemám tu. Tak nebudeme mať nič. Dáme si toto len predsa, aby to, vidíte, aké to je čierne, ty kokos. Čiže to radšej na tom budeme pekne robiť. Aby ten stôl sme ušetrili. Aj keď to už ušetrené je. Alebo čo už. Oslikneme si takto. Skúpime brešok, máme ten vnútrajšok. No ja som to skoro po vás vystrčal. Pekne z každej strany. Pekne trysky.
Toto tesne som mohol dať radšej preč, lebo to bude teraz celé mokré. Ja som debil. Pekne aspoň vysušíme. Nie. Aj sa nám to celé nerozpadlo. To by sa nemalo rozpadnúť tak rýchlo. To pekne. Čakaj. Stará hadička. Takýmto šmírglom. Slabo, hej, aby sa to tam... Teraz som už toho odklapkami. Okay, vybrúsime. Fajn, som z toho mokrý, neviem, či to je vidno, ale to strašne, neviem, strašne to studí, akože je zima. Čiže tak. Jednu aspoň si dajte takto. Rukavičku. To viem aspoň držať. Lebo sa strašne zle akože pracuje s rukavicami, neviem, či to im aj tak máte. Vy. To je to zase, ty kokos, to môžete vidieť. Vidíte to? Je celé zamastlené, alebo od bahna. Teraz už sa jazdilo, akože toto po blate, zase nemôžem povedať tak, že ja nič, hej. To má každý, čo má baba, tu musel aspoň raz ju pokrstiť, hej. Tam je preč. Kopkáme. Taká je tá celá handra mokrá. To je neuveriteľné, čo ti dá. Počkajte. Ukážem vám hafala. No malého. Haló. Vieš, čo? Počkaj, ja som dobre vysíšla, že? Papíky. Luna. Počkaj, vám to ukážem takto, hej. Zavedem si statív. Ten. Luna. Luny. Či to je dobré vidno. Si sa toto ničí, ježiši. Ty čo vyberáš? Utekaj. Šic. Zasa idú naháňať. No normálne jak... Počkaj, môj telefón sa nám mi nabíja. Nie, nabíja 5%. 5%. Paráda. Vyčistené, nádherná. Teraz toto sanie, ale vidíte, aké to je celé pokrčené. Tie úled akože. Neviem, či spravím normálne. Musím nejako vypačiť, bo chcem. Blbé handry sa mi tu krčia. Necháme to tak. Má také uložené. Pekne si to vypačíme. Keď to veľmi nejde, ale veď čo. Budeme robiť z toho drámu. Koleno som čistil už. Ale troška vyšamil.
poskladať nádherné. Trysky. To by vysušilo. Celkom pekné, nie? Porcie. Dobre, čiže začneme s touto. To nešlo. To šlo. Hej, takto. Tak, môžeme zložiť. Čiže tieto 4 šro. Tu mám len 3. Nie, mám 4. Pekne silno, aby nič neunikalo. Po